štedrým večerom kapra som kúpil, smažený s prezlami, strašne to ľúbim. Ľúbi to manželka aj obe deti, s kaprom v igelitke domov už letím. Deti už čakajú, v zákryte stoja, s kaprom hneď pustím sa do čestného boja. Stolčikom na mäso v kúpelke miznem, šupiny lietajú až v detskej izbe. Kapor sa bráni a chvostiskom metá, nechce sa mu odísť z tohoto sveta. Stolčikom na mäso zasadím ranu, netrafil som kapra, rozbil som vaňu. Odjedu zelený, pušku som zdrapol, lúč sa so životom, ty škaredý kapor. Ako si prirýchlo však vyšla strela, rozbila ten luster, čo stál tak veľa. Pušku som odhodil, zobral som sekáč, kľudný buď kapor môj, neboj sa, neplač. Rana a plutvy sa v krvi zmietajú, krvavé prsty, 3 z nich mi chýbajú. Po ruke tečie mi pramienok hustý, tak som sa naštval a plyn som mu pustil. Chcel som si zapáliť, škrtol som iskrou, zápalka mení byť na zrúcanisko. Žena mi sľubuje, že sa rozvediem, deti si necháva, aj to som vedel. Vo dverách mierni môj posledný nápor, za ňou sa vyškiera vianočný kapor. Šialený, zúrivý, v šelmu sa mením, hryziem ho do krku a v ústach mi pení. A keď už zmieta sa v smrteľných krčoch, žena ma vyháňa, ja nechápem prečo. Bez prstov, bez ženy, túlam sa cestou, vianočné stromčeky svietia na mesto. Smutne sa dotackám na pohotovosť, hlboko v krku mám zapichnutú kosť.